Dobrý deň, som doktor Lukáš Šimko. Venujem sa plastickej chirurgii už asi 14 rokov. Augmentácia, čiže zväčšenie prsníkov, patrí také medzi najčastejšie výkony, ktoré vykonávam. Urobil som ich asi 650. Snažím sa, aby som ich urobil v čo najkratšej dobe. Podarí sa mi to zhruba za takých 35 až 40 minút. Takisto aplikujem lokálnu anestézu do svalu, aby vás tá operácia bolela čo najmenej. A teda môjim cieľom je, aby ste sa cítili čo najkomfortnejšie. Ak sa o tom chcete presvedčiť sami, tak rád vás privítam na konzultáciu u mňa. Pán doktor, história implantátov pre umelé prsia. Čo o nej viete? Čo nám o nej viete povedať? A v minulosti sa už od povedzme začiatku 20. storočia snažili nejakí doktori, hlavne teda vo Francúzsku, doplniť dekolt ženám všelijakými materiálmi, ktoré boli exotické aj menej exotické, a väčšinou to končilo dosť tragicky. Našťastie v 60. rokoch sa došlo na to, že silikónový implantát je ten najlepší a vlastne v určitom takom prevedení ho používame až dodnes. Samozrejme, ten vývoj tam je obrovský a za tých posledných 60 rokov, čo sa používajú silikónové implantáty, tak sú tie moderné nepomerne lepšie ako tie, čo boli povedzme len pred 20 rokmi. Tá bezpečnosť sa extrémne zvýšila za tento čas. Od koľkých rokov sú vhodné implantáty? Ako staré pacientky si ich môžu dovoliť, respektíve ako mladé? Ja by som to rozdelil hneď od začiatku na také rôzne kategórie. Ako chodia väčšinou úplne mladučké dievčatá, kde ozaj sú to ešte tínedžerky, čiže majú 19, 18 a povedzme do 22 rokov, kde zistili, že im tie prsia nenarástli tak, ako chceli, a teda radi by si to zmenili ešte v rámci toho takého veku, kedy povedzme veľa sa chcú vyžiť a využiť teda to, že ten dekolt je plnší. A potom máme také už ďalšiu kategóriu pacientiek, ktoré sú trošku staršie, povedzme 27, 28, 30, kde to je tak pol na pol, že sú to ženy, ktoré takisto chcú ešte ako keby si občerstviť ten dekolt a zlepšiť ho, vytunovať. A už sú to ale aj trochu mamičky, čiže už majú nejaké deti a po tých deťoch si chcú opraviť prsia, aby sa naplnil ten objem. Aké veľkosti poznáme, pán doktor, implantátov? Tá škála je obrovská. Vieme si vybrať ozaj od malilinkých po obrovitánske a strašne treba pozrieť na to, že aká pacientka ku mne príde. Keď príde nejaká 155 cm pacientka, tak pre ňu už aj plus minus nejaké 300-350 ml budú obrovské. A zase na rozdiel k tomu, keď mi príde nejaká 185 cm žena, tak u nej aj 500 budú relatívne malé. Treba strašne individuálne nastavovať tú veľkosť a plus si treba uvedomiť, že nemôžete sa porovnávať s kamarátkou, ktorá povedzme má 300 a tie sa vám páčia, lebo ona určite mala trošku iné prsia pred operáciou, ako máte vy teraz. To znamená, že my musíme spočítať ten objem, čo máte vy pred operáciou, plus ten implantát, a vtedy ako keby nám vyjde taká tá výsledná veľkosť. A nemôžete tým pádom si povedať, že ona má také a také chcem. Musíme potom upravovať ten implantát podľa toho, čo máte vy. Aké tvary poznáme implantátov? Implantáty sú v rôznych druhoch, samozrejme. Existujú okrúhle, existujú anatomicky tvarované. Niektoré sa dokonca správajú tak, že keď ležia plocho na stole, tak sú okrúhle, a keď si sa postavíte, tak naberú taký ten kvapôčkový tvar. Niektoré sú trošku tuhšie, niektoré sú trochu mäkšie, takže to aj sama si môžete vyskúšať, že proste niektoré sú inak na pohľad. A potom aj mám tu jeden rozrezaný, kde vidno, že teda ono to netečie, ten obsah, ale ono to pekne drží pokope a tým pádom ten implantát sa vráti späť. To nie je, že keď ho narežem, z neho vytečie nejaký ten silikón. Ja by som čakala, že sú dosť tvrdé tie implantáty, ale oni ako na ohmat, ako celkom príjemne sa to chytá, musím povedať. A ten rozrezaný implantát, to je reálne rozrezaný, alebo respektíve použitý implantát, ktorý pacientke pukol, alebo to len tak pre ukážku máte? Toto bolo pre ukážku narezaný implantát, aby bolo vidieť, a toto je taký špeciálny implantát, ktorý je odľahčený. To znamená, že on váži zhruba o 30% menej ako klasický silikónový implantát, preto aj vyzerá inak, že tento je taký biely a tento je priesvitný. On má v sebe také mikroguličky, ktoré ako keby odľahčujú ten silikón, a hlavne pri veľkých veľkostiach to má veľké výhody, že nemáte takú ťažobu na tom hrudníku. A tieto implantáty sa vkladajú pod alebo nad prsia, alebo od čoho to závisí? Rozprávame sa vždycky o tom, či implantát vkladáme pod sval alebo nad sval. Jedná sa o prsný sval, ktorý je položený pod prsnou žľazou, a
je veľmi dôležité rozhodnúť podľa toho, aké tkanivá má tá pacientka. To znamená, keď má dosť svojho podkožného tuku, tak môžeme kľudne ten implantát vložiť iba pod jej žľazu. Nemusíme ho schovávať ešte hlbšie pod sval. Schovávanie implantátu pod sval má totiž aj svoje nevýhody. Je to poprvé bolestivejší ten zákrok, čiže tá pacientka je menej použiteľná tesne po operácii alebo pár dní po operácii a z takého dlhodobého hľadiska môže dojsť k tzv. Animačnej deformite, čo znamená, že keď zatne pacientka ruky napríklad o seba, tak sa jej prsia vzdialujú od seba, lebo ten prsný sval ich roztlačí. Keď rozmýšľam, že chcem mať deti, mám ešte počkať a až po deťoch implantáty, alebo už prosto, keď idú niektoré dámy od 18 rokov na plastickú operáciu prstníkov, tak to nie je problém asi to materstvo potom. Áno, je úplne jedno, či vkladáme implantát len pod žľazu alebo aj pod sval. S kojením to neurobí žiaden problém. Ja jediné, čo odporúčam mojim pacientkám, že po operácii aspoň 1 rok neotehotnieť, lebo ten implantát samotný natiahne ten prsník a keď ešte by do toho tá žena otehotnela, tak to tehotenstvo samotné spraví tiež rozťahnutie toho prsníka a môže dojsť k tomu, že vzniknú tej pacientke striek. A to je irreverzibilný problém, ktorý nevie zatiaľ nikto vyriešiť. Takže vie si veľmi pokaziť ten vzhľad tých prsníkov, keď veľmi rýchlo po operácii otehotne. Keď ten rok prejde, to tkanivo sa tak uvoľní a už potom môže normálne klasicky mať deti, koľko chce. Samozrejme, gravitácia a vek funguje, to znamená, že ten implantát to nejak neovplyvní, ale tak ako keby aj nemala implantát, tie prsia budú meniť svoj tvár životom a môže sa stať teda, že po tom tehotenstve a kojení hlavne príde na nejakú úpravu, kde by si chcela zodvihnúť, povedzme, ten prsník na to pôvodné miesto späť. Ale nesúvisí to s tým implantátom. Mám známu 50+, ktorá si k narodeninám nechala urobiť prsné implantáty. Vy s týmto súhlasíte alebo nie? Aj staršie dámy sú vhodné adeptky na plastickú operáciu prsníkov? Áno, to je taká ako keby na tretia kategória pacientiek, ktoré sa presne rozhodnú tak 47, 48, 49, 50, že teda už majú deti z domu, majú čas sa sebe venovať trochu a povedzme aj schudli. Pri tých deťoch možno boli trošku pribratejšie, schudli a teraz majú taký pokles tých prsníkov jemný a plus im chýba možno dekolt, že sú zvyknuté, že začnú do spoločnosti viacej chodiť a chcú si dobre šaty obliecť. Takže chodí mi veľa aj takýchto žien, kde teda vyplníme ten dekolt takými primeranými implantátmi, aby to bolo pekné, aby sa ako keby im vrátila mladosť toho dekoltu. Pán doktor Šimko, ako prebieha taká konzultácia s pacientkami? Väčšinou, keď prídu pacientky ku mne, tak musím prejsť samozrejme všetko, čo sa týka tej augmentácie, čiže od toho, že si myslia, že prídu len si vyskúšať, že aké tie implantáty sú im vhodné, tak prejdeme väčšinou úplne inak. Začnem ja najprv rozprávať o tom, že ako celá tá operácia prebieha, čiže je to celkovej anestéze, trvá to zhruba takých 45 minút. Jednu noc si u nás pospíte. Kedysi sa používali aj také redonové drény, to už sa dneska vôbec nepoužíva, čiže na druhý deň ja len ráno prídem, odbalíme podprsenku, pozrieme nové prsia a keď je všetko v poriadku, zabalíme ich späť do podprsenky a idete domov. A potom nosíte takú tú kompresívnu podprsenku a po týždni mi prídete na prvú kontrolu. Ten prvý týždeň sa nesmie namočiť tá jazva, čiže musíte sa sprchovať tak buď naokolo, alebo ja keď hovorím, že máte doma vaňu, a keď niekto má, tak poviem, že nech si napustí len 4-5 cm vody do tej vane a keď si láhne, tak sa mu nedostane tá voda na tie jazvy a môže sa v kľude aj tak poumývať. A po tomto týždni, teda tá prvá kontrola, dajú sa dole stehy, čo vôbec nebolí a následne potom už sa môžu normálne dievčatá sprchovať, kúpať, čo chcú. A máme potom ešte jednu takú kontrolu po 6 týždňoch, kde teda pozrieme, aká je symetria, či je všetko v poriadku, či dobre domasírovali a v princípe sa plus minus rozlúčime. Ďalej počas tej konzultácie preberáme presne to, že aké veľkosti by boli tej pacientke vhodné. Na to máme takú skúšobnú podprsenku, do ktorej tú pacientku oblečieme a vkladáme tam jednotlivé implantáty. Musí si to odskúšať, pozrieť na seba. Každému typu sa hodí trošku aj iná veľkosť. Niekto je taký extravagantnejší a chce trošku výraznejší ten dekolt a niekomu stačí veľmi taký konzervatívny dekolt, takže podľa toho si aj vyberieme. Nechajú si pacientky od vás poradiť, keď im navrhnete trošku zmenu oproti tomu, čo oni očakávajú a od vás chcú?
Ja si myslím, že tie pacientky pochopia, že niekto, kto to robí ozaj každodenne, to vie možno odhadnúť trochu lepšie. Samozrejme, vždy sa stane, že drobná nejaká odchýlka, hlavne smerom dole tým pacientkám po operácii vadí, že dojdú po pol roku, že no mohli sme dať kúsok väčšie. Strašne zriedkavo sa stáva, že povie niekto, že som chcela menšie. To ako je fakt, že rarita. A ako prebieha samotná operácia, lebo to je asi najdôležitejšia časť. Ale z toho majú pacientky vždycky najväčší stres, samozrejme, preto sa aj boja chodiť na nejaký takýto zákrok. Je to tak, že prídete ráno, v priebehu do obedia alebo okolo obeda je tá samotná operácia v celkovej anestéze. Potom dostávate komplet analgetika, to znamená lieky proti bolesti, aby vás to čo najmenej bolelo. Plus ja počas tej operácie používam aj takú lokálnu anestézu, ktorá sa vstrekuje priamo do toho svalu prsného, aby ako keby ten tlak toho implantátu nebol taký cítiteľný a ono aspoň na také 4-5 hodín po operácii to vie zredukovať bolesť a taká tá hlavná bolesť dojde až večer, ale to už vám zaberajú zase lieky, takže väčšinou pacientky povedia, že je to zvládnutelné. A aké sú tie komplikácie po operácii? Komplikácie hlavne v tom akútnom štádiu sú najčastejšie krvácanie. To znamená, že keď ste uspatá v celkovej anestéze, tak máte regulovaný krvný tlak našim anesteziologom a ja pozastavujem všetko krvácanie, nič nekrváca. Nikdy vás nedáme zo stola s tým, že by tam niečo krvácalo. Potom, keď sa ale zobudíte a môžete mať trochu bolesti, môžete mať taký stres, môžete byť trochu dezorientovaná, že kde ste, čo ste, môže sa vám stať, že máte trochu hypertenziu, že sa vám zdvihne tlak. A ten vyšší tlak potom môže spôsobiť to, že niekde nejaká cievka začne krvácať, ktorá netiekla, keď ste mali ten nižší tlak. A toto krvácanie nám môže spôsobiť, že môžete mať nejakú modrinu. To je tak ako v princípe jednoduchá komplikácia, vstrebe sa sama, ale môže spôsobiť aj to, že ozaj ten prsník tak napuchne, že to musíme revidovať. Je to tak zhruba jedna pacientka za rok u nás, kde tá revízia potom je do 24 hodín, čiže zase vás musíme uspať, zrevidovať ten prsník, zastaviť krvácanie, vložiť implantát späť. Výhoda tohoto celého je tá, že teda u nás ležíte, že ste stále pod kontrolou, čiže ak by k niečomu takémuto došlo, tak vlastne vieme hneď jednať, vyriešiť to a nemusíme vás nejako inak zaťažovať a super je ešte aj to, že výsledky definitívne týchto implantátov sú úplne identické, ako keby sa to nestalo. To znamená, že keď sa to zreviduje, zastaví a vloží zase späť, tak vyzerajú tie prsia úplne normálne, ako keby nič nebolo. Ako dlho som potom v nemocnici, respektíve u vás na oddelení? Tých 24 hodín, pokiaľ je teda všetko v poriadku, na druhý deň ráno idete domov. A komplikácie po takom dlhšom čase, čo ja viem napríklad po 3 mesiacoch, aké bývajú? Áno. Každý zákrok v medicíne je spojený s nejakými rizikami. Ešte duplom, keď používame teda nejaký cudzí materiál, teda nie vlastné telo, tak najčastejšie, čo sa môže stať, je to, že dojde povedzme k nejakej rotácii toho implantátu, čiže on sa môže krútiť v tele. Pokiaľ použijeme okrúhly implantát, tak keď sa krúti, tak vlastne to riziko je menšie, lebo teda to nevidno. Ale napriek tomu okrúhly implantát sa môže predozadne otočiť, čo potom vidno, lebo tá zadná stena je hladká, tá predná stena je oblá. To znamená, že ten prsník potom vyzerá tak hranato. A vplyvom čoho sa dokáže otočiť? Čo, spíme na bruchu? Ale... Môže byť aj, že sa ako keby príliš silno masíroval ten prsník. A pri tých anatomických implantátoch je to možno trošku výraznejšie v tom, že gravitácia funguje a ten implantát je tam, kde je najhrubší, najťažší. To znamená, že on sa krúti tak, že keď ležíte na boku, tak on by mal byť takto normálne, ale keď ležíte na boku, tak gravitáciou sa ťahá samozrejme, že sa rotuje tých 90 stupňov. Pod pazuchu. Pod pazuchu, presne tak. Pokiaľ sa toto deje, je to zriedkavé, je to možno u 5% pacientiek, tak skoro všetky z nich si ho vedia pekne vytriasť späť na miesto. Zase sa gravitáciou vráti späť. Predozadná rotácia je trošku komplikovanejšia, to väčšinou potom na ambulancii len ja manuálne zrotujem späť. A potom ten implantát vlastne niečím obrastie a už sa nemôže otočiť po pol roku alebo po ako dlhom čase? Áno, prvých 6 mesiacov je taká tá fáza, kým vznikne taká pevná kapsula okolo toho implantátu, ktorá nám ako keby oddeluje naše
naše telo od toho implantátu. A niekto má také tkaniva, že tá kapsula sa trošku natiahne časom. Jak niekto vieme urobiť špagát a niekto nevieme urobiť špagát, tak takisto tá kapsula, niekto ju má trošku natiahnutú a niekto nie. A keď je príliš voľná tá kapsula, tak vtedy tam voľnejšie rotuje ten implantát. No ďalšia taká komplikácia, ktorá môže nastať, je tzv. Ruptúra, čiže prasknutie implantátu. Tak ako máme tuto znázornené, že on teda je prasknutý. A väčšinou je to spojené s nejakým vysokokinetickým úrazom. Čo to znamená? Buchne vám airbag v aute do hrudníka napríklad. Alebo mal som pacientku, čo na bicykli preletela cez riaditka a rovno na hrudník dopadla, tak praskol je jeden implantát. Lebo ten implantát, on sa vie uhnúť, keď je ako keby iba čiastočne stlačený. Ale pokiaľ dostane náraz na celú plochu, tak on sa nemá kam uhnúť a tým pádom potom praskne. A čo v takom prípade? Ako rýchlo to treba vymeniť napríklad? No, pokiaľ sme už vyše pol roka po operácii, to znamená, že je už tá vonkajšia kapsula vytvorená z vašeho tela, tak ona je taká, jak hrubý igelit. Čiže ona tvorí ešte ďalšiu bariéru a ten implantát samotný, ako som ukazoval, on nevyteká. Čiže na začiatku ste v bezpečí, ale samozrejme ja hovorím, že v priebehu nejakých 2-3 mesiacov by sa to malo spraviť. To znamená urobiť výmenu implantátov, vyčistiť tú kapsulu, prípadne ak tá kapsula je nejako reaktívne že je zmenená na podklade tou iritáciou toho prasknutého implantátu, tak vyberieme aj tú kapsulu spolu s tým implantátom a vložíme nové implantáty. A sme spomínali aj nejaké to korigovanie tých prs, ale to asi tesne po operácii. Však vlastným tukom. No, vlastným tukom podľa mňa koluje strašne veľa mýtov okolo toho vlastného tuku, ale realita je taká úplne iná. Na 95% sa používa vlastný tuk iba na jemnú korekciu, hlavne povedzme asymetrii, alebo keď má niekto veľmi ďaleko od seba prsia vzdialené, tak vieme do toho stredu vložiť trochu toho tuku a potom to opticky priblížime k sebe tie jednotlivé prsia. A on tam vydrží, on sa nerozpustí, neroztečie, neodíde mi, tuto nebudem mať tu zrazu tukovú hrčku, lebo ste mi vložili sem a ja keď spím na bruchu. Áno, to som ešte nemal, ale okay. Môže sa stať, alebo teda vždy sa stáva, že zhruba 30 až 40% toho tuku, čo tam dáme, sa vstrebe. A to znamená, že 60 až 70% ho tam ostane. Keď sa robí štandardný lipografting, to sa tak volá, teda to prenášanie tuku, tak sa zvykne opakovať 2-3 krát. Čiže my urobíme jedno sedenie a keď tam je toho málo, tak sa urobí druhé alebo prípadne tretie sedenie, aby tam už bolo toho tuku, ktorý sa tam usídli natrvalo dosť. A odkiaľ mi ho zoberiete, keď si myslím, že nemám žiadny tuk? Skoro každý z nás má ten tuk, väčšinou sú to tak vnútorné stehná, alebo vonkajšie stehná, alebo podbrúško, alebo páženie, kde sa väčšinou trochu tuku dá nájsť aj u ozaj chudých. Pán doktor, a ako je to s umelými prsiami, s implantátmi po určitom čase? Koľko vydržia v tele? Kedysi sa hovorilo, že sa majú plus minus každých 10 rokov meniť. Od toho sa ustúpilo nástupom ozaj teraz moderných implantátov, ktoré používame a teda plus aj modernej diagnostickej techniky. To znamená, že každý rok ultrazvuková kontrola. Ja odporúčam mojim pacientkám každé 4 roky ísť na magnetickú rezonanciu, aby sme teda videli komplexný pohľad na ten implantát, lebo ultrazvuk nám pozrie ako keby zhora, ale on je dosť limitovaný tým silikónom, čiže nevie úplne krásne pozrieť celý ten implantát. A keď je všetko v poriadku, tak nerobíme nič. A až keď je niečo teda suspektné, že sa niekomu nezdá tých radiológov, že teda buď tam je nejaká suspektná ruptúra, alebo tá tzv. Kapsulárna kontraktúra, tak potom začneme riešiť ten prsník a urobíme nejakú výmenu. A mamografia je v poriadku, alebo radšej nechodiť na mamografiu? Mamografia je taká trošku sporná téma. Veľmi závisí od toho technika, ktorý vám robí tú mamografiu. Hlavne na začiatku tie implantáty sú extrémne rezistentné. To znamená, že ten materiál je taký, že ho môžete zmáčknúť, stlačiť, potiahnuť, nič sa mu nestane. Ale je to predsa plast a fyzika nepustí. Keď budete ho mať 20 rokov, tak môže byť, že už bude niekde oslabený tým vekom a keď pôjdete povedzme o 20 rokov na tú mamografiu, môže byť, že práve tá mamografia a ten tlak bude spúšťačom toho, že vám praskne ten implantát. OK, čiže častejšie radšej na sono? Sono určite každý rok, to je bez debaty. Ja skôr nahrádzam tú mamografiu tou magnetickou rezonanciou. Je to
bezzáťažové na vaše telo vyšetrenie, to znamená, nemáte tam žiadne ionizujúce žiarenie, len teda to dlhšie trvá. Tam obležíte si tých 30-40 minút v tom tuneli. Pán doktor, čo znamená výraz kapsulárna kontraktúra? Kapsulárna kontraktúra znamená to, že to vaše telo vytvorí takú kapsulu okolo toho implantátu. Na začiatku je mekučka, každý ju má mekú, ale niekto, bohužiaľ, je to zhruba 1,8% žien, to znamená necelé 2 zo 100, vytvoria tzv. Tú pevnú kapsulu a následne kontraktúru. Pevná kapsula je, že to púzdro vaše telo vytvorí tak tuhé, ako keby chcelo ten implantát vytlačiť alebo proste sa ho zbaviť a následne ho začne tú kapsulu ešte keby sťahovať. Zvykne to spraviť takú deformáciu toho prsníka, to znamená, že ono to tak je taký zvrásnený, škaredý a neskôr v ďalšom štádiu to môže byť až bolestivé. Implantáty, ktoré ja používam, dávajú 10-ročnú záruku na to, že keď vám k tomuto príde, tak oni vám dajú potom nové implantáty, dokonca niektorí aj prispievajú k tej reoperácii. Čiže je tam určitý druh záruky na to, že keď k tomu príde, tak trošku vám tá firma vyjde v ústrety. A vždy sa menia 2 prsníky, nie len jeden. Áno, vždy urobíme výmenu 2, aby ste mali rovnako staré tie prsia. Alebo mladé. Alebo mladé. Záverečné slovo o prsných implantátoch. Pokiaľ rozmýšľate dlhodobo nad tým, že máte pocit, že vám to tam chýba, tak by som určite odporúčal prísť aspoň na konzultáciu, skúsiť sa porozprávať o tom, či ste vhodná kandidátka a ak áno, tak potom môžeme porozmýšľať nad tým, že či ozaj do toho ísť alebo nie. A keď som hamlivá? U mňa sa nehambí.